cosa está rica. Takže čaute, ja vás vítam pri ďalšom videjku a dnes sa do toho pustíme to, čo som chcel riešiť. Ako prvé chcem každému poďakovať za aktivitu. Mám tam už pár odberateľov, teda takých ľudí, čo mi napíšu komentár pri každom videjku. Ja som za to veľmi rád a snad to tak aj zostane do budúcna. Dúfam aj v to, že pozeráte aj nejaké moje iné videjka, než len Banished. A teda, že by vás aj nejaké iné zaujímali. Chcem tým vlastne poukázať na to, že akoby mojich videách na mojom účte je strašne veľa videí. Napríklad z hier, ako je napríklad Das. Len menujem tak iba pár, je ich tam strašne veľa, ako napríklad Medal of Honor, Trackmania, čo sú závodné, strategické, rôzne hry, aj Generals, Command & Conquer, čo je stratégia, proste úplne rôzne hry, každý si tam snáď nájde niečo to, čo by ho bavilo, a každý, nech vlastne ten, čo ho bude video baviť, nech to mi píše na Skype, super, nech tam zanechá komentár o ďalší diel. Ja ho natočím samozrejme, ak bude záujem čo i len jedného človeka. Keď má záujem to jeden človek, tak to je akoby... Ja mám zmysel natáčania. Takže ja som si zase tu napísal ľudí, ktorí mi napísali komentík. Takže napríklad Marek Mr. Čajka samozrejme mi napísal. Dairon mi napísal celkom pekné veci. RT Site. Marek Draškovský a nový odberateľ, ktorý v minulých videách nepísal, bol, teda aj písal v tom druhom, no proste, teraz ho spomeniem, akoby prvýkrát na video, je to Henrich Kamenský a ešte potom v minulom videu Matúš Štefy, ktorému nešlo, akoby, neviem prečo, ale nešlo mi odpovedať na jeho komentár, ale písal, že sa mu páčilo video, ale kvalita mikrofónu je nižšia, za to ja sa ospravedlňujem, mám aj dobrý mikrofón, za taký, akoby, no, trochu drahší než tento, čo je aktuálne. Ale ten drahší, akoby na schvál, nefunguje, alebo ide tak potichu, že má ani nepočuť, a to kričím. Takže používam ešte ten vlastnejší, čo už fakt stojí fakt málo, a neviem, ja som sa pýtal aj pár kamošov, ktorí na mňa pozreli sem tam, a hovoria, že dobre počuť, aj keď, no, ako ktorý samozrejme. Takže hneď sa pustíme do hry, takže hra sa nám načítala a sme v hre. Toto je vlastne, ja to teraz už natáčam druhýkrát, pretože prvýkrát sa mi stala taká dosť hnusná vec a to, že mi ľudia začali zomierať. Lebo som pristavil dosť domčekov a zabudli sme na jedlo. Povedal som si, natáčať video, v ktorom v podstate dedinka skončí. No, práve ma prerušili, som musel stopnúť video. Neviem vôbec, o čo som hovoril a nechcem ani minimalizovať hru a pozrieť si video, pretože táto hra má taký bug, že keď si pozriete akoby to videjko a znovu zminimalizujete hru, tak keď ju zase spätne otvoríte, tak je posunutá akoby o pár centimetríkov dole, neviem, proste sa trošku zbudne, musím reštartovať, a to nechcem. Takže som radšej stopol celú hru a zabudol, na čo som hovoril. Určite teraz mi prišiel obchodník, takže tam tradera nejakého. A pozdravil som aj rybárstvo, lebo som sa bál, že vlastne tú zimu, čo bola ešte predtým, ja som to dohrával vlastne, takže mi budú hladovať. Takže pre istotu, že keby náhodou sme boli hladní, tak ako plán B sú tu rybári. Takže čo? No, máš tu jedlo. Dobre, on nám predáva jedlo. My si tu nanecháme doniesť niečo, čoho máme veľa. Máme veľa... tohto. Iron Tools. Dobre. To si necháme doviesť. Pustíme čas. Ďalej som pristavial toto pole. Pre istotu, už nechcem... Na tomto akoby... videjku, alebo tejto sérii, som spravil už toľko chýb a... každá tá chyba sa vlastne stala iba tým, že ľudia hľadovali a pomreli. Žiadnu inú chybu som nespravil, iba toto. Čiže jedlo už odteraz nejdem podceňovať, túto chybu som spravil už veľa krát a naučil som sa ju dosť dobre a už ju nebudem. Takže nebudem tam podceňovať, pristával som v podstate dva polia. No toto si už videli v minulom videjku, ale toto... Dobre, či sa tu ešte stavajú, no... Môžeme to vlastne dostaviať. Súroviny je celkom dosť. To som pošiel, dokým tu máš vyťažia kameň z okolia, to už vyťažili, a dáme tu pepper. Nie, pumpkin, pepper, tak. Dochádza nám firev, no. Dochádza nám drevo na podpal, alebo teda na ohník. Ale to není môj problém, toto sa postará pán drevorúbač. Alebo teda, pani drevorúbačka. Ako neviem, koľko máme jedla, si skončila, no, vidíte? Nič. Máme akorát až pár rýb, ktoré práve zmizli. Takže treba nám jedlo a to takým nepekným spôsobom, že až. A treba nám ľudí hlavne, čo máme detí? To si treba stále prihliadnúť. Dosť.
takže to som rád. A hladujú nám ľudia. Prečo? A je im zima. No zima nie je problém, potom mám čo stále rúbe. Takže oni si to budú odnesať. Čo máme? Dochádza nám iron. What? Dochádza nám iron. A je firewood, všetko naraz. To ako na schov. Takže ja si ho nechám asi vyťažiť odtiaľto. Tak, trocha je toho tam. Alebo rovno sa toho odpovedia, ne? Prečo by nie? Ale nie, zatiaľ necháme takto, nie sa asi ľudia. Ja som práve zistil jednu takú vec, že keď dáte ľuďom pracovať, väčšina ľudí ide pracovať s fariem a potom oni to nestíhajú akoby starať sa o tú farmu. Takže cez leto budem tak akoby obmedzovať tie príkazy a robiť ich hlavne v zime. Určite. Mesečo sa tam krajšie rozrastá, krajšie než v tom minulom videu. Čo sa mi celom páči, tak som dokázal teda tú minulú krízu, že tam zomreli 4 ľudia na hlad. Som sa jej úplne minul, lebo som mal tých rybárov, ktorí akoby mali jedlo. No a žiadny hrobček, takže akoby vylepšenie som spravil dokonca. Rybárov tu máme, takže zatiaľ... O, práve sa dokončilo 6 študentov, parádne, tak to som rád, rovno pristavím ďalšie. A všetci idete na farmárov, lebo farmárov je málo. 3 ešte jedného, tak... Nie, takto. Dobre, parádne, takto som rád. A dáme si ešte aj tu farmára. Tak, dobre. Máme ešte dvoch prázdnych ľudí, lebo teda nemajú čo robiť. Dám ich zatiaľ builderov. A zatiaľ to asi nechám tak, ako to je. Nech sa staraj, alebo... No, uvidím ešte. Nakoniec tohto farmára nám ani netreba. No, dobre. Ten trader už odišiel, to čo je? No nič. Odišiel. Co si dá ďalej? Takže... Tak. Čo by som teraz robil? Rozmýšľam. Toto je... Krajšia budúcnosť, než akú som si predstavoval. Máme dosť veľa ľudí, strašne veľa. Koľko vlastne máme ľudí? 35. Wow, dobre, dobre. To znamená, že ja dám teraz... Ešte raz, dva, tri, štyri. Ešte jeden, tak. A dám tu maximálny počet farmerov. Nech sú presne 4. Ja som to zmenšil na 3, aby sa pošli všetci na každé pole. Ale teraz máme dosť ľudí, takže dám... Nech pekne pracujú maximálny počet na každom poli. Nech sa to spätne stíha, lebo... Predtým, keď bolo málo ľudí, oni to nestihli spracovať, keď bola zima. A to nestihli akoby zobrať do... storage, ako do skladu. A vlastne ono to v zime zmizlo, čo bola dosť akoby stráta. Úplne veľká stráta. Takže to mi bolo celkom smutno, takže tomu sa chcem určite vyvarovať. A môžeme pristavať ďalšie domčeky. Ja si to nechcem urobiť také istý chyby, ako som robil, ako som už hovoril. Takže ja si to tu na takto uložím. Saveík. Áno. A tam ďalej hrať. Ja vôbec neviem, ktorú natáčam, idem sa pozrieť. Takže prešlo len 5 minút, teda 5 až 7 minút, takže to není vôbec veľa. A takže vlastne ja poviem všetko, čo som vlastne hovoril v tom predchodzom videu, ktoré nezverejním, pretože tam sme prehrali v podstate. Chyba bola v tom videu tá, že sme akoby ľuďami dosť podochli, tuším polovička civilizácie, čo bolo dosť veľa. A preto som sa rozhodol, že to ani nebudem akoby obnovovať, to by bolo akoby zase začať, doslova. Takže radšej som si dal starý save, ktorý bol fakt starý, tuším ešte druhý, alebo ešte dokonca koniec prvého diela, takže ja som to odohral dosť veľa. A hlavne som vylepšil to, že nikto nezomrel tú prvú akoby zimu alebo tak nejak, tie keď som pomrel ich podľadu. Takže som vylepšil v podstate náš world. Dobre. Takže čo som chcel hovoriť, akoby... Práve hovorím o tom, ako ľudia nie sú hladní a pozrite. Ja vysvetloval som... No, to som asi nevysvetlal v tomto videu, už sa mi to pletie. To, čo som hovoril a čo som nehovoril ešte. Ale určite som nehovoril to, že vlastne som zistil, alebo teda, ja si myslím, že keď vám ukazuje, že dom je hladný, neznamená, že ešte hladujú. Ono ma to len akoby upozorňuje. Vlastne až vtedy, keď nad človekom ukáže akoby... ten hlad nad človekom, tak tedy do minúty zomrie, alebo tak proste, keď už je nad človekom hlad, teda takto, tak už je špatne. Už ešte, že sa stihol nájsť. Práve je sklizen, takže jedla je dosť. Stáť bude dosť. Dobre, nebude dosť jedla, tak sa hrať znova ma fakt nebaví.
Takže sa nedá bude dosť. Budem to teraz, teraz začne zima a skončí. Budem si dávať pozor, koľko mám jedla. Takže určite toto, konečne sa dostávam k tomu, čo som chcel povedať. Ide o to, že ja som vlastne chcel vám povedať, že ja mám na mojom účte, channely, veľa videí, aj staršie, že si ich môžete kľudne pozrieť, pretože tam sú hry rôzneho typu a určite aj také, ktoré by vás mohli zaujímať, ako by viaceré. A toto video, ktoré by vás zaujímalo už aj v minulosti, tak by ste proste napísali, že chcete ďalšie. No, ide... No, tomu sa ešte vrátim, ide o to, že tu mi zase mizne jedlo. Presne to, čo som hovoril. Lenže farmérov je dostatok, neviem, prečo to zase nestíhajú. Veď ešte to trošku zoberte, trošku, čo tu máme? 1000, no, 2000, dobre, to je celkom akurát, neviem. Neviem, uvidíme po zime, ako to vyjde. Každopádne sa vracím k tomu channelu, že vlastne tam mám videá, napríklad stratégie, RPGčka, úplne hoci čo, strašne veľa hier po jednom videu. Dochádza nám všetko pekne. Ja som rozmýšľal nad tým, že čo by bolo vhodnejšie, lebo ono nám teraz došla aj koža. Čiže som uvažoval, či toto Taylora zrušiť, ale je to také, no. Lebo máme troch lovcov. Tí dodávajú tú kožu celkom často. To znamená, že by som furt zapínal, vypínal, zapínal toho Taylora. Takže ja ho tam radšej nechám a nad tým som uvažoval. Či si myslíte, že si bol chvíľta ticha? Len tak. Nie. Ja som uvažoval. Takže si nemyslíte nič špatného. Aha, pekne jak to vidno, že tí ľudia proste idú cez ten les. Ešte to zvieratkami. Zvieratka, poďte, kopnete do toho kameňa, alebo dajte si ho na chrbát, zoberte do skladu. Pomôžte nám tým. Ale asi ťažko však. Dobre, jedlo, ako chyb. No, sa to nejde až tak rýchlo. Preč? Takže to som celkom rád. Dobre, všetci už zase pracujú. Dobre, to som tiež rád. A mohli by sme sa v podstate zase ďalej rozširovať. Koľko je ľudí? Povedzte mi, koľko je ľudí. Dosť, dlho by už máme zo... 5, 10... No, zo... 52 ľudí, 50, 53, 52, 54, nejak tak. Takže dosť, snáď to jedlo vystačí a nebudeme robiť radikálne kroky kvôli tomu, ale to nie je to hlavné, čo som chcel hovoriť. Máme dosť voľných ľudí, ktorí nemajú čo robiť, takže ja im dám niečo staviť, alebo teda nejakú prácu. Pozrieme sa, čo by sme mohli. Napríklad by sme mohli robiť pivo. Nie, dám si asi skôr hospital, čiže nemocnica. Lebo ľudia majú, aha, srdiečko menej, takže snáď... No podľa toho, aké to bude veľké. Je to trošku veľké. Aké veľké je toto? To je ešte väčšie, páň. No, ty vole. Čo robí hospital? No jasné. Lieči nemoci. Že to pán niekto mi nezomiera na nemoc. A stojí to celkom dosť. Máme toto surovín vôbec? My nemáme stone. A máme? Jak by sme to spravili? Neviem, vôbec neviem. Ale viete čo, ja sa zamerám skôr na ľudstvo a nech máme ľudí. Lebo keď sú vlastne ľudia, to už je potom jedno, potom už máte suroviny. Lebo oni vám ho stihnú produkovať tak, ako vy vyžadujete v podstate. Takže... Nejak takto. A takto a postavíme im tam pekne kamennú cestičku, nech majú pekné cestičky. Nech sa na to krásne pozerá. Keď tu až som teda postaviť nemusel, ale... Čo už, koľko máme študentov? 6, to nie je moc. Ale deti máme jak nasratých. Počkaj, to znamená, že... Škola bude asi plná, keď tie deti vyrastú. Nevadí, trošku zrýchlime čas, nech sa... Už asi začalo leto. Keď sa začnú sadiť, začalo leto. Jo! Koľko máme jedla? Máme 1000 navyše. Jo! Jo, konečne máme navyše! To teraz máme vždycky iba... No nič, keď začali sadiť, v podstate. Takže toto som veľmi rád, máme dosť veľa navyše, takže keby bolo horšie, tak máme o dosť veľa navyše, takže... Zase až tak báca, budúcnosti musíme. To som akože fakt rád, fakt, ale že fakt rád. Pozrieme sa, koľko stojí nejaké tie budovy, ktoré by mi uľahčili život. Ako napríklad dostávanie kameňa, železa, to by bolo celkom pekné.
40... Čo? To je dosť. No nič, ja v zime dám ešte zobrať tento kameň. Zvyťažiť. Alebo sa tam sa bude hodiť. Ale určite pristavíme tie... Aha, tie domčeky sa už postavili. Takže ešte jeden mi sa tu nezmestil. Jo, fajne, presne sa tam zmestí posledný ešte. Parádne to vyšlo. Takže tam dáme toto. Tak, a stavejte. Tu sa už asi ďalšie nezmestí, čo? Takže tam postavíme cestičku, aspoň nech sa nežekne. To by si to sa robí na okro, hej. Jo, tu nás sa nedá postaviť, aha. Nevadí. Nevadí, vôbec to nevadí. Postavaj tak. Bude aspoň pekná cestička. Sme... Čo? Sú hladní? Ja jasné, lebo on vlastne pracuje jediný v tom dome. A on akoby nestíha si po to jedlo dojsť, lebo... Nie, my naozaj nemáme jedlo. Dobre. To by sa určite spraviť nejaké opetrenia. Nechcem skončiť ako... v minulých hrách. Takže zvažujem... No, nezvažujem. Postavím ďalšie pole, určite. Len zvažujem kde. Či by bolo efektívnejšie postaviť tu vedľa, alebo ďalej. Tu by to bolo najefektívnejšie z hľadiska miesta. Lebo by sa pekne za ne, ale z hľadiska... akoby nákladov, alebo tak proste... Ľudia by museli odtiaľ to ísť až sem. Alebo prípadne by použili cestu a to by šli už úplne naokolo. To znamená, že ja radšej to postavím asi tu na vedľa, predsa len tu je stále miesto. Takže ja to postavím sem. A dám to trošku pomalšie, nech sa... No, vlastne na čo. Ľudia stále musia pracovať. Takže tu dáme takto. Aká veľká sa dá... No, maximálne, fajne. Dobre. Dobre, tak to postavíme. Dáme tu ešte jednu cestičku. Tak. A tak. A dáme vytiežiš toto železo. To sa bude hodiť. Tak. A došiel nám ten predávajúci. Čo nám dochádza? Dochádza nám jedlo. A to není problém, pretože teraz práve doba sklízne, jak sa říká. Takže to je parádička. Ale ideme dať jedného človečka na tradera. Nech tam máme tradera. Jo, on nám predáva chickens, to znamená, že zvieratá, jo, fajne, ale stojí medien rozum. Ako sú drahé, ale neviem, či máme vôbec niečo navyše. Asi budem predávať oblečenie. Alebo teda, lepšie povedané, budem predávať všetko, čo máme. Takže oblečenie... Toolsy sú už tu. Dáme to takto nejak. Dobre. Pane tradere, donesť to tady. On po to teraz pôjde. Zrýchli trošku čas. A... kde zmizol? On by išiel s takým vozíkom. Kde? On sa šiel... Nie, on sa šiel... ide navštíviť herbalistu. On šiel proste iba navštíviť. Ale ona iba si svoje veci splňa. Ja chcem, aby splnila ten môj úkol. Tento tunak pole dáme na... pumpkiny. Lebo tie, čo som si žimol, to dlhšie vydržia, keď začína zima. Takže... ľudí tam ešte nedáme. Určite nie. Ani jedného. Tak, dobre. Ani to v podstate, čo teraz bude robiť na tom poli? Asi ani nič? Či? Bude tam niečo robiť? Samo by bola, že ešte by to tam, že by tam začal sadiť na zimu. Už si to tam doniesol? Hej, doniesol to sem. Škoda, som vám chcel ukázať vozík. Vyzerá tak, ako by tak. No, pekne. Takže dáme si jednu kuru. A koľko by sme mohli dostať kúr za toto? Dve. Ja som totiž minulú hru mal dve kúry a oni sa nemnožili, čo som si aj myslel, že sa budú. Takže neviem, či sa teraz oplatí vôbec ich kúpovať takto malom počte. Ale dobre, no tak, proč by ne, zase sakra, že jo. Čakajte, tak to 34... Nie, 32... Dobre, takže dáme trade a tie kúry sú práve tunak. To znamená, že musíme postaviť miesto, kde tie kurči budú žiť. A to je presne tunak. Pasture.
64, to chce, že drevo to chce. No nevadí, vlastne drevo sa vyťaží tým, že vlastne tu toto dosekáme. Tento strom na stavu tejto budovy. Takže ja si dám zrychlý čas zase. A pozrieme, ako je na tom ľudstvo, doslova. Či deti majú alebo ako. No deti majú určite. Ľudia, máme už 40 dospelých, takže to je trochu fajn. Ja si myslím, že to je fakt fajn. Práve na začala zima, to znamená, že oni to nestihli. Vidíte, presne o tom som hovoril, že to oni nestihnú to spracovať. Takže ja im to niečo ťažiť. Ja som hovoril, že tam to však kolektovať, neviem, presne čo som hovoril. Tak, a bežte, farmery máte teraz. Farmerov máme 18, takže už nemám čo robiť. Všetci teraz pôjdu, ne? V podstate. Hej. A to ťa to... No, oni to už ešte vysekali, dobre. Fajn. A nie, ani to musí ešte postaviť. Drevo tam už je, 64, čo si tam dosť, ale už tam je. Zo skladu... No, v sklade máme ešte celkom peknú skládku. A mohli by ste to už dostať niekto. No, kam ideš, kamoš? Mal si to dosiať najprv. Ha? Stále nezomrel ani jeden človek ešte, ani jeden. Tuším, v minulom videjku nám dvakrát úplne mega náhodou zomreli ženy, ktoré pri porode zomreli. A teraz? Nič. Aj keď, akoby taká pikoška, na začiatku videa, keď som akoby to dohrával, mi napísal, že tornádo, to slova tornádo, sa zjavilo blízko mesta. Ja som sa kúkal všade naokolo, ale nič to nevidel, potom vlastne zmizol akoby ten nápis, že tu je tornádo. Neviem, či to bol puk alebo dačo. Alebo teda bolo tak malé, že som ani nevidel. Ja len hovorím, že sa zjavil on. Informujem vás o všetkom. Dobre, toto by bolo dostávané. Dáme tu tie čipiny. A dáme tam nejakých tých pracovníkov. Kto to chce? Dvoch. Dám jedného. Alebo nie. Jedného trochu. No, dám jedného, dobre. Však on to ustráži, že sú dve čipiny. Stane mu neutečú. Čipiny. Čipiny. Šidená. Čo tieto stromy tu nak? Rúbete, rúbete! Potrebujeme trošku viac stromčkov. Či dá, dreva. Takže ja tu nás zvýšim trošku limit, lebo za chvíľu už bude dosiahnutý limit. Takže prečo by nie? Kameňa máme peknú zásobu, takže by sme mohli niečo aj staviať zašať. Ale začína leto. To znamená, že ja sa prestanem zbaviť s ťažením. Prečo sa to chýba? Je tam ešte niečo? Jo, sa tam dosť... No vlastne builderi teraz nebudú mať čo robiť, takže to určite zvládnu. Ja som si zase vypol statistiky. Dobre, to je najpodstatnejšia vec tejto hry. A zapneme si tu na 4 ľudí. Troch. Dokonca. A farmer je tady, jo. Tak, dobre. Všade je maximum, máš na tie stromy. Na tie stromy nedávam veľa ľudí, lebo na čo? Strom stliznete a máte. Takže na ten strom nedávam veci moc veľa a ostatok už sa o to postaráme nejak, ne? Takže, tu máme zimu, neviem prečo, ani my, veď, aha, my máme nedostatok dreva. Že by som postavil ďalšiu budovu, v ktorej sa seká drevo? To bych mohl? To bych mohl. Zmestí sa sem. Ja som si to teraz vypočítaval, čo som bol chvíľu ticho, ale... Nevychádza mi to, že sa ne... Nezmestí. Áno, presne tak. Vyšlo mi to jeden bol vyššie. Zase by sa to teda niekde určite k tomu. Nie ďalej ani bližšie. Vlastne niekde k tomu. Tečka. A to by sa zmestila jedna budova. Zvažujem, že by som proste tento sad zničil. A postavil takto pri ňom cestu. Pretože celkovo ľudia idú cez... No, práve som chcel ukázať rukou. Bože, ja som tu... myslím myškou, že by ľudia chodia takto cez pole a oni idú pomalšie, takže by som poslal táto cestičku pekne krásne a ani by chodili. Takže je mi to ľúto, ale toto musí prič. Toto musí prič. Je mi ľúto. Je mi ľúto, je mi to až tá škoda, veď tie stromčeky sú krásne. No to sa dá ďalej, že jo. Ale niekto by to už akože mohol prísť pokácať. Vyprdli ste sa na mňa, ne? Dobre, tady ja dám rovno zničiť. A on sa to zničí sam. Takže to teraz berie akože strom? Sranda, ono to teraz berie akože strom? Hm.
To by niečo dal. Dobre, to tam postavíme rovno cestičku. Cecilku. Nie, cestičku. Dáme rovno kamennú, veď kamene je dosť a potom chodia rýchlejšie. Fáne, no to vidí na celé. Aj tu na rovno trošku pristaviam. Nech tu už aj dačo vyzerá. Ale iba tak začiatočne trošku. Tak. Tak. Dobre. A postavíme tu rovno tie stromčky, nech sa obnovia. Lebo tie čery, alebo tie čerešne potrebujem na pivo. Neskôr, takže určite si ich tam nechám. Tak, a ešte tie toho drevorúbača si ho tu rovno dám. Tak by som na fajne myslel na ňo. Tak. No a stavači, máte čo robiť. Haló. Ja som... Aha, oni si po svojej cestu idú. Jasné. Postaviť cestičku je múdre. Akorát neviem, čo s tým drevom. Či ho máme dostatok, nedostatok... No. Máme ho nedostatok. Takže... Veď... Ah, zabudol som sa. Teraz som to spravil a stavíme ďalšie, takže to bude pohodičke. Len by ste ľudička mohli pracovať trošku rýchlejšie. Sa mi úplne tačí ten pohľad pekný, keď vidím, že ten sklad je viac menej plný toto surovín pekne. Toto je pekná hra. Poďte sa vám to rozjelo do slova. Snažím sa, až sa vám zdá, že hovorím trošku tichšie, tak sa snažím hovoriť trošku tichšie. Dokonca až šuškať. Sem tam samozrejme. Takže to bude z toho dôvodu, že už je večer a nechcem moc budiť ľudí okolo, ktorí už možno spia a možno nie. Alebo chcú mať len večerný kľud, ja neviem. To bolo fakt divné, čo som práve teraz povedal, ale to nie je podstatné. To nie je vôbec podstatné, to nie je podstatné vôbec. Podstatné je to, prečo by to, že sú postaviť tie lesy. Či to už je ono? To už je ono? What? Aha, nie, ono... Nie je to ono, ono to musíme teraz zničiť. Takže už by ste mohli začať. Farmičky nám tu jedou, na plný plyn. Jedlo už nemáme. Pekne. Ale začínajú sklízet. Tu už začínajú sklízet, akože už ide leto. Čo randa? Čo tie... ...čikiny? Množíte se? Tri. Oni sú už tri. A ja vidím iba dve. Buď tu som slepý, alebo som slepý. Nie, naozaj sú tri! Jo, takže sa množia. Jo, parádne. Môžeme mať 46. Ty vole. Takže ja tam určite jedného človečka. A tu nadáme tie čery. Áno, táto hra ma začína baviť. Juj, sa nám začína tak dariť, že by som to hrával aj single player, ale nie. Ja si sa... Mi pačka. A práve nám zomrel človek. Z dôvodu, že bol... Zomrel nám... Nie to nám zomrel hladom. Sa mi nechce páčiť. Ale mi trošku. Takže ja si tu dám ešte toto. Woodcutra. Áno. Tak, a ďalejte. Svoj práci. Máme dosť surovín. Jedine je, že jedlo. Zvažujem trošku, že by som postavil ďalšie toto miesto, kde sa lovia zvery. Z tým máme kožu. Ale... Na čo? Ide o skoro to, že my máme teraz tie suroviny však. Takže zvažujem, čo by bolo tak najefektívnejšie postaviť prvé riadne. Či postaviť? Vidíte? V podstate mám aktivných odberateľov, tak môžete sa pridať a poradiť mi. V podstate teraz bude už koniec videa, alebo teda... A nie, nepostavím to v tomto videu, takže to bude na ďalšie video, celkovo. A či mám postaviť? Teda lepšie povedané. Zamerať sa na kameň a železo, čo sú vlastne suroviny, ktoré musím hľadať na mape a sú ďalej, stále sú ďalej a ďalej. Alebo si na ne postavím budovy, ktoré to ťažia. Čiže mine, ťažisko, ktoré to bude ťažiť takto. Toto môže vyťažiť steel, no uhlie, no. Železo, môže to ťažiť železo a uhlie, tak uhlie. Uhlie na to, že je lepšie než drevo a používa sa aj v domoch. A drevo samotné sa využíva ešte na výrobu lepších nástrojov. To by mohlo byť jedna vec. Lepšie nástroje, lepšia práca, budú rýchlejšie pracovať. Ja si myslím, že to tak bude, ešte som to neskúšal. Potom ešte quarry, ktoré vlastne robí takú dieru do zeme. Toto celé by bola akoby vykopaná zem.
A tam by ťažilo kameň, čisto kameň. Takže postaviť toto, alebo Town Hall. To je, tuším, jedna, táto hlavná budova, to je akoby, neviem. Ja sa povie tá budova... Riadisko, alebo nie, proste taká úplne hlavná budova v meste. Centrum, alebo nie, proste úplne, no pozrite, centrum mesta, hej. Že tu máš všetky tie hlavné veci. A kostol postaviť, proste, teda lepšie mám, zamerať sa na ekonomiku? Nie. Alebo suroviny, áno. Zamerať sa na... Neviem, čo je lepšie. Ani neviem, či má cenu sa vás to pýtať. Či sa vám chce odpisovať, ale... Tak, ak máte na to svoj názor, odpíšte, čo je lepšie, stavať. Budovy, ktoré ťažia suroviny, alebo budovy, ktoré podporujú ekonomiku. Áno. A keby som náhodou stavil ten Town Hall, tak by som určite postavil ešte aj market. Pritom, že by nám tam mohli chodiť prisťahovalci. A koľko máme jedla? No moc nie. Ajajaj, moc nemáme jedla, sa mi to nepáči. Predtým sme mali, keď začala zima, 2000. A teraz máme so 2000. Takže... Prišiel tam nám trader, tam bude mať nejaké to zviera. Potato seeds. Potatoes. To sú jedlo. Typy jedla. Stojí to 2500. Ja môžete ísť domov, lebo toľko nemám. Takže... Rovno sa to dismisnem. Takže tak no. Ja sa teraz pozriem, koľko ešte natáčame. A... No natáčame už viac než 26 minút. Viac menej toto, tento strih. Bude mať 25 minút, 26. Plus keď pridám ten začiatok, ktorý má 5 minút, tak to bude zo... No, dosť. Takže jeden človek mi tam napísal, že kľudne aj dlhšie video, takže... Takže už... takže som povedal minimálne 10 krát. Takže určite vás žiadam o to, aby ste napísali komentár z toho, či chcete ďalšie video, alebo ani nie. Či sa vám páčilo videjko, skôr to, či sa vám páčilo videjko. Potom, či sa zamerať na suroviny, alebo ekonomiku. Potom, či sa vám páčia dlhšie, alebo také kratšie videá. Dlhšie sú v význame 30 plus minút a kratšie o význame 20, 25, 15 minút, no okolo 20 minút. Takže ja som rád, že si pozrite toto videko a čus, nie. Zdarec pri ďalšom videku.